Takže čaute, tu je Tomko 225 z kanálu Slovak LP a dnes tu máme ďalší diel z Microsoft Train Simulatoru. Dnes si to dojdeme do návsi. Nachádzame sa v čaci. A môžeme vyraziť. Určite ste si všimli, že som začal točiť aj nekomentované videá. To z toho dôvodu, že vendy, keď mám tak nastavený, že len zvuk z reprákov sníma. Príprava na stiahnutie pantografu tam bolo, no dobre. Tak mám to graf dolu. 80. Panťák hore. Tuto sa nám odpája trať na Vlardoň. Na Ausi máme pravidelný príchod 9.5, odchod 9.6. No, teraz poslednou dobou nevychádzali tak často videá. Mám toho veľa, či už v pracovnom, ale aj v súkromnom živote. Tu máme svrčinovú zástavku. Thank you.
pribrzdíme dynamikou, lebo bude 40. Začiatok a koniec pomalej rýchlosti hneď. Česká republika, tabuľa. Štátna hranica. A môžeme si to valiť na 80. Za chvíľu prejdeme Jablunkovský tunel. Mosty je bunková zastávka. Zvuky mám vypnuté, keďže sa momentálne nachádzame v Čechách a v Čechách mi to zvykne padať. Príprava na stiahnutie pantografu a Jablunkovský tunel. Sťahovačka nesvieti, netreba sťahovať pantograf. A za stanicou bude 60. Tak si zbrzdíme dynamikou na 60. Mosty v Jablunkova.
Aha. Tuto klesá, tak troška rýchlo ideme. Tak pribrzdiť dynamikou. Tu máme 80, môžeme na ňu zrýchlovať. Samozrejme. Necháme, nech to ide voľno behom, keďže to zrýchluje. Piskáčik. Ale mám bohužiaľ vypnutú pišťalu. Tak na českom území ju počuť nebudete, preto máme aj tento pohľad. My sme mali byť na osi. No, tak do 10 minút, to je v pohode meškanie. Očakávam aj 60. Ďalší piskáčik a stále to klesá. Neviem, aké sú v skutočnosti tuto traťové rýchlosti, ale tuto v hre mám takéto, aké máme. Zastávka Bocanovice.
80 a môžeme na ňu zrýchlovať, keďže máme kratičku súpravičku. Tak troška pomôžeme výkonom. A už opäť dynamiku, brzdu si dáme dopoužiť. Gazdové návesidlo, očakávaj 50, očakávaj 70, tak 50 či 70, tak čo mám očakávať vlastne? Tak pribrzdíme dynamikou na 50. Nemám tu zastávku Třinec v centrum, takže si zastavíme potom na zastávke Třinec. Začiatok pomalej rýchlosti. 50. A spravíme to tak, že 70. Spravíme to tak, že najbližšie si to potiahneme do Českého Tešína a z Českého Tešína potom rovno do Bohumínu. Ja tu je len 50. Stovka, koniec pomalej. No, zastavili sme v návsi. Síce pred prechodom, ale nie celý pri nástupišti. Zmestili by sme sa, ale skoro som to zabrzdil. Nevadí, nejdem už dopredu. No dobre, ale toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, tak nezabudnite zanechať like a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahojte.